Priatelia, zdravím vás z českého nebe. Túto knihu, našu vlajkovú loď Česko z nebe, dostávate úplne zadarmo. Ak vás to zaujalo, pozerajte ďalej. Tu je ten dárek. Kniha Česko z nebe. Tie najkrajšie fotky, čo som nafotil nad Českou republikou, sme dali do tejto krásnej knihy. Naozaj tam každý kút Českej republiky a to najkrajšie, čo som videl, tak sme dali sem. No a túto knihu vám dám úplne zadarmo. Fakt nesrandujem. No, má to samozrejme taký háček, hej? Ale ten sa vám bude líbiť ešte viacej. Pretože túto knihu dostanete zadarmo, keď si kúpite akúkoľvek knihu z našej edície Čarovné Česko. A môžete si vybrať Praha, Žďarské vrchy, máme tam Čarovné Brno, Čarovné České Švýcarsko, Čarovné Brdy a Podbrdsko alebo Čarovné Železné hory. Máme tam nádherné fotografie z Krušných hôr, Žďarských vrchov, Krkonôž, Českého středohoří. Máme Čarovnou Hanu alebo Čarovné Bílé Karpaty. Akúkoľvek z týchto čarovných kníh si vyberiete a stihnete to do tejto nedele, vložte si ju do košíka a vám automaticky pribudne v košíku táto kniha Česko z nebe. Takže nezabudnite, len do tejto nedele to platí.